Pán doktor Harabin, všetci, väčšina Rómov vedia, že som vo vašej blízkosti a že propagujem, aby boli občania rómskeho pôvodu za vlast, za Slovensko a aby volili toho, kto zabezpečí poriadok a právo v tomto štáte. Všetkým vysvetľujem, že ste to vy. Môžete potvrdiť, že keď budete prezidentom, že sa budete zaoberať rómskou otázkou a že budem ja ten, kto bude môcť vám ústnym spôsobom radiť problematike Rómov, občanov Slovenskej republiky. Určite, lebo ja poznám aj vaše názory, aj vaše analýzy, že patríte už teraz do mojeho týmu, ktorý som si vybral. Ja v rómskej otázke nevidím, pán Bala, žiaden problém. Rómovia sú naučení robiť, len musia mať robotu. Môj otec gazdoval, nikdy nevstúpil do družstva. Otec si najímal Rómov alebo Cigánov, to je jedno, každý chce nejak, aby niektorí chcú, aby volali Cigáni, niektorí Rómovia, aj preto mňa toto názvoslovie celkom neoslovuje, niekedy umele. Neboli problémy. Zobral 10-20 na sezónu robotu, večer dohodnuté, vyplatil vrecoze. Tí, čo robili najviac, dal 3 vrecia. Nikdy neboli. Ja som mal kamaráta Jano Stojka, neviem, kde teraz ten chlapec je, hral fotbal s ním. Ja som u nich obedoval, on u nás. Hej. Prišli Romovia na koniec roka, na Vianoce, otec im dal slaninu. Ako tu spoločnosť zanedbala veľmi otázku Rómov v tom smere, že im zobrala robotu. Ja mám doslova Rómov v státe, manželka odtiaľ tiež pochádza, ich stretávam v Bratislave. Oni chcú robiť, oni prídu robiť tu. A dokonca, ja so starostami na východe som sa stretával a tí mi hovoria, že kto ešte chce robiť napríklad na východe, tak sú to Rómovia, s nimi sa dohodneš, zaplatím im, nemám problém. A tu sú mimovládne organizácie, ktoré požierajú peniaze Rómov na svoje, na svoje ako úradnícke, byrokratické aktivity a vôbec ani 5% nedojde Rómom týchto peniazí. Toto musíme zmeniť spoločne. Lebo nedá sa rómska otázka komunikovať s byrokratmi. Rómska otázka sa môže komunikovať len s Rómami a s autoritami, ktoré sú uznávané v rómskej komunite. Chcel by som spraviť teraz prehlásenie k Rómom. Počúvate toto všetko dobre, Vajdovia? Počúvate toto všetko, Rómovia, občania Slovenskej republiky, aby ste boli plnohodnotní, právoplatní. V prvom rade máme povinnosť občiansku. Viete akú? Voliť tohoto človeka, ktorý nemá problém aj napriek tomu, že je to že je to sudca Najvyššieho súdu, kandiduje na prezidenta a stojí vedľa Cigána, ktorý v tomto štáte bol odsúdený za názor. To je ďalšia tragédia, to už je otázka justiča, čo sa stalo, len preto, že hovoríte pravdu, ale k Rómov sa musí pristupovať individuálne, lebo aj v rómskej komunite sú ľudia, ktorí viac inklinujú k fyzickej práci, teda kopačské, stavebné práce. Niektorí sú vynikajúci kováči, však ako takých kováčov my nerómovia nemáme. A niektorí sú dobrí obchodníci okolo Lučenca, tak to treba. No tak ja s Rómami nikdy nebol problém. Nikdy nebol problém. S Rómami nikdy. Komplexné riešenie problémov Rómov, ktoré môže prevzať celá Európska únia. Bude tento komplexný program predložený pánu Harabinovi, keď bude prezidentom. Vy ste za to zodpovední, či bude alebo nebude. Ďalšia vec je, Róm si nikdy nebude vážiť, keď mu dajú bytovku postavenú. Róm si váži vtedy, napríklad obydlie, ktoré si sám postaví a má k tomu vzťah aj zaplatí a robí doma pre neho hodnotu. A tieto špecifika, títo ľudia od laboratórnych pokusov mimo vládkach nevedia, o čom vôbec oni komunikujú, čo riešia, oni nevedia základnú podstatu rómskeho. Takže pozdravujem aj do Michaloviec, pozdravujem aj pána Baloga a týmto zahajujem vlastne to, že Rómovia, nenechávajte sa podplácať ani Čaputovou, ani Mistríkom, neberte cigarety,
vykašlite sa na ich peniaze, zariaďme si v tomto štáte svoj život tak, aby ste mohli slušne pracovať a slušne žiť. Pekne. Tak pozdravujem všetkých. Ďakujeme, ale už naozaj z hľadiska času veľmi pekne ďakujeme. Dobre, Ďakujeme. nám toto platí.